Podlahové kúrenie pod plávajúcu podlahu? Ide to jednoduchšie, než si myslíte. Ukážeme si celú inštaláciu. Na začiatok si pripravíme podklad. Pokladáme styrodur, ktorý si prispôsobíme podľa miestnosti. Jednotlivé spoje potom dôkladne prelepíme vodeodolnou páskou, aby sme mali istotu, že všetko dobre drží. Keď máme hotový podklad, rozložíme vykurovaciu fóliu 3V1. Opäť si dávame záležať na spojoch a všetko precízne prelepíme. Následne fóliu zapojíme pomocou vodičov, tak aby bol systém pripravený na fungovanie. Ak chcete predísť kríženiu vodičov, môžete ich zapojiť podľa schémy, ktorú práve vidíte. Ďalší krok je parozábranná fólia. Tu rozložíme po celej ploche a spoje znovu zapaskujeme. Pre zvýšenie bezpečnosti pridávame uzemňovaciu sieť, ktorá zabezpečí ochranu celej zostavy. Na záver ešte raz pokladáme parozábrannú fóliu, čím celý systém uzavrieme a pripravíme na finálnu podlahu. A tým máme hotovo. Takto jednoducho môže vyzerať inštalácia podlahového kúrenia pod plávajúcu podlahu. Výhodou je najmä rýchla montáž, minimálna výška systému a príjemné, rovnomerné teplo od podlahy.